Môžem prekryť rám polystyrénom? Nakoľko môžem prekryť rám dverí a okien s polystyrénom z exteriéru? Výmena okien i dverí je činnosť, s ktorou sa raz stretne každý z nás. Ide o dôležité rozhodnutie, ktorému by ste mali venovať dostatok pozornosti. Či už ste sa rozhodli pre rekonštrukciu starého domu či bytu, alebo potrebujete jednoducho vymeniť staré okná za nové, základom je však kvalitná firma, ktorá sa o všetko postará. Základom takejto výmeny je montáž okenných rámov, ale aj rôzne iné činnosti, ktorým sa nevyhnete. Ako je to s okenným rámom? Čo sa týka okenného rámu, k tomu sa najskôr pripevnia montážne kotvy. Mechanické kotvenie okien sa uskutočňuje o niečo komplikovanejším spôsobom, no skúsený odborník si poradí s čímkoľvek. Umiestnenie kotiev má pochopiteľne svoje pravidlá, keďže je predpísaná i vzdialenosť od rohu i medzi nimi, čo je väčšinou tých 700 mm, no je to individuálne. Pripojovaciu špáru medzi rámom okna a ostením je dôležité dôkladne, no predovšetkým opatrne vyplniť kvalitnou polyuretanovou montážnou penou. Následne sa nasadia okenné krídla, skontroluje sa funkčnosť okien a uskutočnia sa prípadné úpravy. V prípade niektorých okien sa po výmene môžu vytvoriť veľké dutiny, ktoré sa vyplnia polystyrénom. Ostenie okna vyteplí a taktiež bráni vlhnutiu okolia okna. Aká je váha skla? Okrem samotnej montáže okenného rámu je dôležité zamyslieť sa, aká je vôbec váha skla a prečo je okno ťažké. Keďže sklo je najdôležitejšou časťou okna, disponuje mnohými vlastnosťami, je logické, je i ťažké. Všeobecne platí vzorec 1 m štvorcový skla lomeno hrúbka. Sklo má obvykle hrúbku 4 mm, teda 1 mm má 2,5 kg. Táto váha však platí pri štandardných sklách, nemusí to byť pochopiteľne vždy pravidlo. 1 m štvorcový x 4 mm rovná sa 10 kg, pričom ak ide o dvojsklo, výsledkom je 20 kg na meter štvorcový. Ak ide o trojsklo, výsledkom je 30 kg. Aj táto váha platí pri štandardných sklách, pričom tu nie je zahrnutá váha medzisklených rámikov, kovania, okenných a dverných profilov či výstuch.